Písal sa rok 1772 a v malej horskej osade Raková sa začal odvíjať príbeh, ktorý mal navždy potvrdiť práva starého rodu. Pred stolicu predstúpil starec Matej Tutka, muž vo veku 68 rokov, ktorého tvár bola rozritá hlbokými vráskami ako samotná Kysucká krajina. Spolu s ním prišiel aj o niečo mladší Ondrej Limaček, ktorý mal vtedy 45 rokov, aby spoločne vydali svedectvo o dávnej pravde. Obaja muži sňali klobúky a s pokorou v hlase začali rozprávať o tom, čo si pamätajú nielen oni sami, ale čo počuli od svojich otcov a starých otcov. Spomínali na časy, kedy spravodlivosť v dedine nebola v rukách náhodných úradníkov, ale v rukách dedičných richtárov z rodu Čiseckých. V sieni bolo počuť len praskanie dreva, keď svedkovia opisovali posvätný symbol moci, ktorým bola richtárska palica. Matias Tutka tvrdil, že od nepamäti videl túto palicu len v rukách mužov s menom Čisecký, ktorí v osade Raková vládli ako dediční Fojtovia. Nikdy sa nestalo, že by úrad richtára zastával niekto iný z bežných susedov alebo obyvateľov obce. Táto moc nebola len prázdnym gestom, ale právom, ktoré bolo pevne zakorenené v histórii a v povedomí všetkých starších ľudí v celom okolí. Richtárska palica v rukách Čiseckých znamenala poriadok, stabilitu a kontinuitu, ktorú si dedina odovzdávala z generácie na generáciu ako najvzácnejšie dedičstvo. Otázky panských úradníkov však smerovali hlbšie, k samotným základom tohto práva, ktoré sa ukrývalo v starých listinách a privilégiách. Svedkovia s bolesťou v hlase rozprávali o tom, že rod Čisecký kedysi vlastnil vzácne pergameny a listy s pečaťami, ktoré im udelili ich väčšití páni. Tieto dokumenty potvrdzovali ich slobodu a nárok na richtárstvo, no osud k ním bol krutý. Prišla strašná pohroma v podobe Kuruckej vojny, kedy sa nad krajinou valil dym a plamene. Celá dedina Raková vtedy ľahla popolom a v horiacich domoch uprostred chaosu a náreku žien zmizli aj tie vzácne listy. Nikto už presne nevedel povedať, aké slová boli v týchto dokumentoch napísané, no v srdciach ľudí zostala spomienka na ich existenciu. Svedectvo o dvoch zarubkoch pôdy, ktoré k richtárstvu patrili, vykresľovalo obraz ťažkej práce na horských poliach. Tieto pozemky užívali Čiseckí od starodávna až do prítomných čias, pričom ich hranice boli jasne dané tradíciou. Starci si však spomínali aj na časy, kedy sa pomery začali meniť pod rukou prefekta menom Melzer. Tento prísny úradník, slúžiaci osvieteným pánom grofom Erdodiovcom na panstve Strečno, sa rozhodol, že staré poriadky už nestačia. Napriek tomu, že Fojtovia mali svoje slobody, prefekt im jednostranne zvýšil platy a odvody, čím zaťažil ich hospodárstvo novými povinnosťami, ktoré predtým ich predkovia nepoznali. Ďalší svedkovia, ako 74-ročný Ondrej Sihelník a 70-ročný Šimon Pastorák, potvrdzovali tie isté udalosti, no s ešte väčším dôrazom na dávnu históriu. Spomínali na to, že rod Čiseckých, niekedy nazývaný aj Pasecký, bol v osade Raková vždy považovaný za rod so zvláštnym postavením. Rozprávali o tom, že Fojtovská palica nikdy neopustila ich dvor a žiadny iný sused si nikdy nedovolil nárokovať si na richtársky úrad. Táto výlučnosť bola pre nich svätá a nedotknuteľná, hoci listy, ktoré ju potvrdzovali, pohltil oheň ešte v časoch Kuruckej vojny, kedy nelútostní vojaci plienili a zapaľovali jednu osadu za druhou. Staré spomienky siahali až k povinnostiam, ktoré Fojtovia kedysi mali voči svojmu panstvu. Podľa slov starších ľudí museli richtári vykonávať jednu fúru, teda konský povoz pre potreby pánov, no neskôr sa táto naturálna povinnosť zmenila na peniaze. Pánstvo žiadalo strieborné zlatky a k tomu pridávalo aj naturálie v podobe masky, čo bola stará miera pre obilie. Všetko sa však zmenilo, keď do úradu nastúpil prefekt Ján Melzer za čias grófov Erdodiovcov. Tento muž, ktorého meno sa v Rakovej vyslovovalo s horkosťou, priniesol nové poriadky a mnohým gazdom i celým dedinám naložil bremená, ktoré museli znášať ešte mnoho ďalších 10 ročí. 80-ročný Ján Krkoška, najstarší z prítomných, hľadel do očí úradníkov a neochvejne tvrdil, že Čiseckí sú Fojtmi od nepamäti len preto, že ich predkovia dostali toto právo priamo od panstva.
Opísal, ako slieski vojaci pri svojich vpádoch vypálili okolité dediny a práve vtedy zmizli dôkazy o ich slobode. Napriek strate papierov však zostala v platnosti stará zásada, že richtári nechodili na panské roboty ako ostatní poddaní. Zostávali vo svojich slobodách, hoci prefekt Melzer im drsne vyrubil plat vo výške 40 zlatých na ich 2 richtárske role, čím sa snažil podkopať ich starobilé výsady. O mnoho rokov neskôr, v roku 1810, sa nad panstvami Bytča a Strečno vznášal nový tieň prísnych nariadení. Samotný kniežací zemský pán vydal skrze svojich úradníkov, slúžneho a boženíka prísny zákaz, ktorý sa týkal každého poddaného. Nikto sa nesmel opovážiť bez vedomia a dovolenia vrchnosti založiť, prenajať alebo dokonca predať svoj urbársky grunt. Tento rozkaz bol v roku 1823 opätovne potvrdený milostivou rezolúciou, pretože poddaní sa stále snažili nakladať so svojou pôdou podľa vlastnej vôle. Vrchnosť chcela mať pod kontrolou každý meter zeme, každý dom a každý fondus, aby sa majetok panstva nerozplynul v dlhoch poddaných. Atmosféra v obciach ako Svrčinovec bola napätá, keď richtár a celá obec počúvali čítanie týchto nariadení. Úradníci varovali, že kto sa opováži tento zákaz porušiť a bez povolenia predá kopanice alebo dom, riskuje nielen stratu svojich peňazí, ale aj tvrdú telesnú pokutu. Každá obec musela tento príkaz zapísať do svojho protokolu a verejne ho oznámiť pred celým zhromaždením ľudu, aby sa nikto nemohol vyhovárať na neznalosť. Prísna ruka kniežaťa siahala až do najmenších chalúp, kde sa ľudia tiesnili v chudobe, snívajúc o vlastnom kúsku zeme, ktorý by im nikto nemohol vziať. V apríli roku 1809 prišiel z Bytče ďalší neúprosný list určený richtárovi a úradu v osade Svrčinovec. Kniežacia jasnosť v ňom z dôležitých príčin prísne zakázala stavať akýkoľvek dom alebo chalupu bez predchádzajúceho súhlasu panského ofícia. Trest za neposlušnosť bol nemilosrdný. Ak by sa niekto odvážil postaviť si obydlie proti tomuto zákazu, slávne panstvo malo moc a právo takúto stavbu bez milosti zbúrať a zrovnať so zemou. Tento rozkaz musel richtár vyhlasovať opakovane, aby každý obyvateľ vedel, že nad jeho strechou visí hrozba zničenia, ak nebude rešpektovať vôľu svojich pánov. Napriek týmto prísnym časom však život v obciach plynul ďalej a úrady sa museli zaoberať aj bežnými potrebami ľudu. V roku 1840 sa v Rakovej zišli susedia Jano Buček, Jano Jantulík a bratia Špaldoníkovci pred richtárom Michalom Pastorekom. Starý cintorín už nestačil, nebolo v ňom miesta pre mŕtve telá ich blízkych a tak sa obec rozhodla kúpiť kus zeme na nový cintorín. Susedia sa dohodli, že odpredajú časť pôdy, ktorú predtým získali po nebohom Šimonovi Vraželovi. Za sumu 600 zlatých šajnov sa obec dohodla na kúpe miesta pre večný odpočinok svojich obyvateľov, aby mŕtvi mohli dôstojne spočinúť v posvätenej pôde. Tento akt solidarity a spoločnej potreby bol zapísaný do obecného protokolu za prítomnosti notára Juraja Zemaníka. Listina mala zaručiť, že medzi susedmi nikdy nevzniknú žiadne spory o hranice cintorína alebo o zaplatené peniaze. Bol to okamih, kedy sa drsné zákony panstva stretli s úctou k predkom a s praktickou potrebou komunity. Richtári ako Jozef Kotýra vo Svrčinovci alebo Michal Pastorek v Rakovej niesli na svojich pleciach ťarchu zodpovednosti za svojich ľudí, kľučkujúc medzi pánskymi nariadeniami a potrebami svojich blížnych v neľahkom 19. storočí.